Hrušiek je strašne moc odrod. Hrušky sú letní až zimné. Hrušky majú veľký rozptyl a najlepší na pálenku hruškovice je hruška Williams. Je to odroda taká pekná, voňavá. Táto Williamska, keď sa spraví, tak ona krásne voní po hruške a do chuti to má krásny ten stret tej hrušky, ten ohrízek, to jadierko, všetko tam je. Hrušky by sa mieli, teda ono sa to říká, že obsah alkoholu je kolem 50%, ale nie je to pravda. Hrušky môžu ísť na 48, potom sa ukáže krajší vôňa tej hrušky aj chuť. Nepijeme lihovinu, nepijeme nejaké ťažké jóny, ale pijeme to ľahúčko, krajne sa to dá piť a říkáme, že potom to je pálenka aj pro ženy. Že je taká príjemná na pití, krásna. Keď sa to páli v pálenici, tak sú určité pálenice, ktoré odstavujú treba u nejakých 40 stupňov, niekedy u 35, to už záleží od pálenice a ďalšie záleží od toho človeka, ktorý tam doveze tú pálenku a povie si, ešte mi to potáhni ten liter, ja si ochutnám. On si ochutná, aby tam nebyl ten dokap, aby to nebolo takové kyselinky, aby tam nepadli tak. Takže to je všetko individuálne. Ale doporučujú hruškovice, veškeré voňavé ovoci dať na 48%. Má to krajší vôň, lahodnejší pití. A na pálenku hrušky je vynikajúca, najlepšie Williamsko. To je top.